je taková, že jak jsme dobře držet, tak se už můžu rozpustit, je minimálně ještě další pět přijde. Nicméně zahájíme čas na to. Je to skoro tak, jak jsem řekla, ještě čtyři přijde. Chtěla bych vám představit pana Michala Loška, který má přednášku od roku, tady tomu projektu se věnuje druhý rok. Kromě toho, že se věnuje IT, tak krásně je. Má za sebou celkem zajímavé destinace pro mě. Vždycky protipolní. Na jedné straně je to Indie, Sri Lanka, na druhé straně je to Amerika, Island, Skotsko. Takže určitě zajímavé destinace, které má za sebou. Tak možná nemusí to se ptát jenom tady v té přednášce, ale třeba i v tom cestování. Takže určitě zajímavé. Nicméně já už mu dám slovo, takže pan Michal Laško a přednáška se prvnou. Má to taky vlastně jedinou závislost a to Libiank,
čo je vlastne tiež náš pilotný projekt, čo je taký sa na naše spracovanie a na tú prácu dá to jamu. Ale my sa dá to taká vlastne, že vlastne studentovým celá medziprocesová komunikácia riešená pomocou rozdielnej pamäte, čiže to by mohol malo si garantovať to by výkon, to by stále to tieto pozitívne vlastnosti. Čiže to nie, no vlastne je to modelovací jazyk špeciálne vyvinutý na popis kontinuačných dát. Je to aj vlastne štandard a na to svoje RFCčko. A ja myslím si, že v tej základnej forme je veľmi jednoduchý a veľmi ako si vieme napísať aspoň vlastný model na popis nejaký kontinuačný dát svojej aplikácie. Ale zároveň tomu sa fakt široké možnosti vlastne najrôznejších obmedzení tých konkrétnych hodnôt proste od nejakého vlastne rozsahu normálneho čísla až po nejaké závislosti medzi rôznymi rôznami. Takže naozaj by sa to malo vyjadriť čokoľvek tá konkrétna aplikácia môže potrebovať. Ale teda on obsahuje popis nielen konfiguračných, ale aj rozsahových dát. Takisto sú tam potrebované nejaké operácie alebo modifikácie. Mám len takú nejakú rýchlu ukážku vlastne, som si napísal nejaký svoj model, pre ten prípad, čo sa vám ukázala predtým. A čiže vlastne tam je nejaký ten vlastne to je nejaké endpoint adres, na ktorých sa teda počúva. A vlastne, že to bolo, som využil už štandardizovaný model IP InnoSight, ktorá je vlastne presne definovaná ako má vyzerať IP adresa. Vidíte, že napríklad teda sa omieziť aj nejakými reklamy. Takže pokiaľ to prinesú na ten viac, tak sa zase si zapo vypíše taký, čo ste videli, taký hol. Takže to je taká ukážka, to je hodnú. Dobre, to asi to je pohodný vlastne na pohodný nejakých viacej konfigurácií, ktoré sa volajú Data Store. A teda tie dve základné sú startup a running, čiže nie je tam iba tá jedna konfigurácia, ktorú aplikácia žije používa, vlastne do ktorej tiež zapíšeme, že sa tie zmeny vlastne prejavia v tej aplikácii, ale je tam ešte druhá, takzvaná startup, ktorá sa vlastne vždy pri štarte systému prekopíruje do tej sa potom už reálne používa v aplikácii či daných. No. Takže ak chceme nejaké tie hodnoty zmeniť, tak bola tam nejaká ukážka vlastne pomocou tejto tejto procedúra vlastne tu link, ale ten základný prístup je cez APIS DNA, APIS DNA knižnica. A vlastne tej najjednoduchšej forme je proste, že zadáme XPath takisto tomu vlastne kľúču, ktorý chcem zmeniť a nejakú hodnotu, ktorú to nám chcem nastaviť, takže to je najmočiare. Keď teda takéto nejakú zmenu spravíme, tak vlastne by si aplikácia mala registrovať nejaké objekty, aby vlastne pri každej zmene tej konfigurácie sme nemuseli manuálne reštartovať, ale aby vlastne sama zistila, že sú tam nejaké zmeny a že má sa vlastne prekonfigurovať. Takže povedzme, že tam máme registrovaný nejaký pomek a ten sa vlastne pri každej zmene volá dvakrát. Prvýkrát sa zavolá z tomu zaosilného zmena a v tomto bode ešte tá konfiguračná zmena nie je zapísaná na disku ani vlastne nikde nie je viditeľná. A preto má aplikácia možnosť tohto dôveku vlastne odmietnúť tie zmeny. Z akéhokoľvek dôvodu, lebo akože to samozrejme už nagarantované, že tie dáta sú validované, čiže splňujú
tie podmienky, ktoré boli formálne špecifikované v tom Yangu, ale môžu byť aj nejaké ďalšie podmienky a nejakých vlastne krajných príkladov, to sú podmienky, ktoré sa nedajú vyjadriť v tom Yangu, takže tie si môže aplikácia skontrolovať v kontrolveku, vráti chybu a potom sa to, no, vlastne na našom slide, čiže povedzme, že toto, pokiaľ je to v poriadku, vlastne vráti nulu a potom si drepo vlastne reálne zapíše konfiguráciu Yandisk, už je viditeľná pre všetky ostatné aplikácie, ktoré by ju chceli čítať a zároveň a posiela v druhu vlastne udalosť toto callbacku, že tam čiže zmeny sú naozaj zapísané a mali byť aplikované. Keď ale teda dáte chybu tieto change som udalosti, tak môže sa stať, že vlastne tam boli už nejaké predložné callbacky zavolané na nejaké iné zmeny a tie už aplikovali tú zmenu. Čiže kvôli tomuto sa vlastne v tomto príklade tieto všetky callbacky volajú znova, ale s udalosťou abort a vlastne tak sa dozvedia, že vlastne celá táto transakcia zlyhá, takže by mali vrátiť tie zmeny, ktoré aplikovali, no a týkadu sa vlastne vyslala to hlavná figuračná zmena. No, takže si to bolo aj toho predaja, takisto podporuje aj stavové dáta a to konkrétne dvoch vlastne modov, ako ich môžu poskytovať s tým ďalším aplikáciám. Jeden je takový spôsob stepul, ktorý prebieha tak, že vlastne vždy, keď si drepoval nejaký klient, si vyžiada tieto stavové dáta, tak sa zavolá kontek na tejto aplikácie, ktorá by mala poskytnúť nejaký postrom, mal čokoľvek, čo si špecifikuje tých stavových dát. A vlastne toto sa deje pri každom prístupe pri dáta. A preto sa to hodí pre často sa meniace dáta, napríklad nejaké štatistiky, nejaké skáutre, nejaké paketovalo čokoľvek, pretože vlastne aby mala táto aplikácia komunikovať to, ako si to pri úplne každej zmene, tak by to bolo proste nemocné väčšinou, to je tie chybne, tak ešte sa to dá. Ale zároveň sú stále dáta, ktoré sa menia veľmi málo alebo dokonca vôbec. A preto sa dá použiť vlastne druhý push model. A to vlastne znamená, že aplikácia ich vlastne zmení tieto dáta iba keď sa naozaj ten stav zmení. A následne, keď to vlastne klienti žiadajú tieto stavové dáta, tak už si drepo s aplikáciou nekomunikuje a proste ich považuje za aktuálne tie dáta, ktoré má uložené a posielam ich iba vlastne klientom. Notifikácie, asi tam je známy koncept, takže keď už nejde o tom, to už nie hovoriť, ale vlastne je o to, že aplikácia môže poslať nejakú notifikáciu a nejaká iná aplikácia, nejaký loger, čokoľvek vlastne ju môžu zaujímať a vlastne je tiež podporovaný a teraz sa pomôcť si treba takto posielať notifikácie medzi aplikáciami plus sa dajú aj ukladať. Čiže aplikácia si môže vyžiadať notifikácie z minulosti alebo z nejakého konkrétneho časového obdobia. Operácie, nejaké operácie sa dajú tiež zase posielať a tie majú rozdiel proti tým notifikáciám ten, že na operáciu môže ten jeden klient vlastne aj vygenerovať nejaký výstup. Čiže nie len sa dozvie o niečom, alebo že má niečo robiť, ale vie aj vrátiť konkrétne nejaké hodnoty tej vlastne aplikácii, ktorá vyžadovala skúšenie tej konkrétnej operácie. Ešte je tam vlastne ďalší koncept. Vlastne, že jedna vec je
ako je tá konkrétna aplikácia nakonfigurovaná a druhá vec je, že či reálne tie vlastne hodnoty používa aj samostatne. A no, nejaký príklad, vlastne aj tie adresy, keď si môžeme nakonfigurovať statickú adresu, ale rozhranie konkrétne môže vlastne získať tú adresu cez HTTP. A tým pádom vlastne nepoužíva tú statickú adresu. A vlastne tento príklad tiež dokáže pokryť a je to vlastne implementované rovnako ako stavové dáta, akurát vlastne môže akoby poskytovať tieto stavové dáta aj pre tie konfiguračné dáta. Čiže vie akoby prepísať tie konfiguračné dáta tou svojou hodnotou a vlastne takto vzniká celý ďalší data store, ktorý sa napríklad operational. Je vlastně vidíme ten skutečný stav, když všechny aplikace v ideálnou aplikaci. No dobře, takže když už si trochu používáme nějaké aplikaci, tak vlastně a nastala tam veľa udalostí, které musí ta aplikace řešit, například vyžádání těch ústavových dát, změna nějaké konfigurace, která tu aplikaci zaujímá, notifikácie, prijímanie, posielanie, čokoľvek. A vlastne toto základne funguje úplne transparentne v samostatnom vlákne. Dá sa vlastne počuť tých vláken a nastaviť akýkoľvek. Vlastne chceme od jedného po vlastne až každé vlákno pre samostatné vlákno pre každú udalosť. Ale takisto je tam možnosť vlastne, ak má tá aplikácia už nejaký svoj vlastne svoju obsluhu udalosti a cykle, kde používa napríklad select alebo pol na nejakých file descriptorov, tak vlastne takisto sa dá vyžiadať takýto file descriptor z cyklepa, dá sa nemoc posúvať a obsluhovať vlastne tú udalosti aj v jednom vlastne mission aplikácia. Takže máte skutečné práva, v podstate úplne tak ako aj tých konfiguračných súborov, čiže na to kade normálne file systémy vlastne práva. A potom tá konfigurácia je rozdružšie môžená v dostanom sa tých súborov, takže naozaj sa k tomu nebude dostať tým, že máte ako aplikácie práva, ako sa stane tým práva. Sytrapol poskytuje aj nejaké binárky, konkrétne dve, takže Sytrapol to je vlastne nástroj na správu tých jadrových modelov, ktoré sú podporované, ktoré mali tým aplikáciám, ktoré to využívajú na svoju konfiguráciu. A áno, čiže dá sa tam samozrejme tie modely opýtať odoberať, zmení tým napríklad práva, ale vlastne to, čo to vlastne postupovo robí, je, že iba volá na tie funkcie zo CITREPA, takže všetky tie veci sa dajú robiť priamo z našej aplikácie, alebo na vlastne čokoľvek. A tu máme nejaký príklad vlastne, že je to výpis všetkých nainštalovaných modelov aktuálne, takže veľmi vlastne, čo sa tam zaujímavý, ktoré som tam mal, a využíme aj vlastne pre vlastne tých súborov a vlastne sa práva. A potom druhý nástroj, čo som už vlastne ukazoval úplne na začiatku. Tento nástroj slúži na prácu už s tou konfiguráciou, ktorá je uložená. A vlastne môžeme nejaký základné operácie ako výklad export alebo konkrétnu zmenu v nejakom vlastnom textovom editore a teda aktuálne sú to prvná informácie od nich tým, že sa môžem tú dobu dostať si ďalšie informácie od každému a toto sa dokonca prvého vlastne tiež iba volá na tie funkcie, ale aj vlastne na páčovanie a vlastne páčenie tej konkrétnej konfigurácie používa aj tú iným službiam, čo sa spomínal, že je tá iná záležitosť. Čiže
a nějaké recečka konkrétně, které teda jsou implementované, pokud se někdo tam vlastně pochalituje. Čiže vlastně také nějaké jen specifikovaný vlastně jmenujeme recečku a tím podporujeme i relativně nové druhé NMDA, které vlastně specifikuje ten operational, který jsem zmiňoval, který ten skutečný stále. Vlastně řízením taky nám ťahá tom, co si třeba je vlastně metodický projekt, čo je vlastně Rapam Server, tiež výbuzný projekt. A tak máme vlastně nějaké aplikace používají toho třeba na kombinaci dát, tak se dá na to inštalovat tento netopír, čím vlastně získáme vzdělané vlastně na konfiguraci těchto aplikací a vlastně s všechnymi vlastnostmi, které netto vlastně specifikuje, což aplikace nás orientuje. A teda ten netto okrem jiného specifikuje i nějaký rušený access control model, takže ak tie súborové práva nestačí, tak pomocou vlastně dali specifikovat vlastně plně konkrétně práva na granularitu a konkrétní pozvol, čiže může vlastně nějaký uživatel na přístup iba k jedné konkrétní hodnotě a nič jinému. A takisto na to současně to vybírají aj nějaký jednoduchý mozolový klient, takže aby nás to zaujímalo, tak to dá vlastně celé sem bude poskúšať bez potreby nejakých ďalších no, čiže keď to vlastne vyhrá projekt a snažíme sa vlastne podporovať cez design issues a reagovať vlastne čo čím skôr a riešiť akékoľvek problémy, čiže myslím, že sa nám aj takom darí. A už máme do 2 používateľov, takže rád tak komunita tak rastie, ale stále by sme potrebovali vlastne pomoc s ďalším kolegom, lebo fakt máme problémy kapacity také, ako by boli ideálne. Takže ktokoľvek vlastne nám pomôže nejaké testovanie, alebo má to aj tie paličky, rozumiem, čo vlastne sa snažíme riešiť, ale fakt to nie je jednoduché. Udržiavať, takže vlastne akákoľvek pomoc je vítaná používateľia. A teda, čo aktuálne aktuálny stav, tak máme v podstate nejaké desiatky konečných firiem, ktoré to používajú a zároveň tým, že je to open source projekt na GitHube, tak proste nevieme presne, čiže sa dozvieme iba o nejakých zvonkoch tých používateľov, čo tie ostatní vlastne nemajú dôvod dávať vedieť, že to tie používajú. A tam nejaké otvorené projekty, čo si to používajú a ktoré môžem spomenúť, je vlastne Huffing, čo to poznáte pomerne veľký projekt a vlastne Checkwise, čo je nejaké demo, ale nejaký plugin jednoduchý, ktorý
už záleží na tej aplikácii konkrétnej. Pokiaľ poskytuje nejaké rozhranie, cez ktoré sa dáva si komunikovať priamo s tou aplikáciou a tak ju vlastne konfigurovať, tak je najlepšie využiť to a čaká, že ona si potom spravuje ten svoj konfigurácii súbor sama, z čoho teda vzniká samozrejme problém, že tá konfigurácia je potom uložená na dvoch miestach, čo ale teda nemusí až tak zase vadiť. Ale teda pokiaľ aplikácia vlastne nemá žiadne takéto rozhranie a používa iba ten svoj konfiguračný súbor, tak potom sa dajú vlastne napísať tie pluginy aj tak, že viac menej iba čítajú a zapisujú do toho konfiguračného súboru a potom musia vlastne pri každej zmene väčšinou poslať nejaký signál tej aplikácii, aby sa teda deštartovala a spočne tie zmeny aplikovala. Čiže takto sme mali vysvetlovať naozaj použiť v každom prípade, ten ideálny prípad je, ale keď si píšete svoju vlastnú aplikáciu novú a naozaj spoložíte to napriamo, tak vtedy to vlastne funguje najlepšie. Existuje nejaký seznam pravých generátorov nebo driveru pro existující demo, takže tam bylo třeba to asi zvládne? No, nejaký seznam asi nemáme, ale zatiaľ my sa dostávame na ten vývoj samotného CDPA, takže tieto vlastne konkrétne aplikácie tam veľmi nie sú. Mali sme kedysi nejaké príklady. Neviem, či ešte niekde sa vôbec dajú nájsť. Práve ten na sebe pomyslím z tých príkladov, ja som si napísal nejaký vlastný model, to nebolo z toho. A čiže to sa možno dál niekde nájsť, ale to možno nechto sa to budeme rozumovať. Vlastne je to týdne, ktorý sa to zapre už existujúce aplikácie, ale zatiaľ ešte na inom máme na to vlastne kapacity a zatiaľ sa na to sústredíme na ten vývoj sa vlastne. Takže veľmi asi za tieto príklady. Naozaj nejaký jednoduchý príklad, jeden je súčasťou vlastne CZPA v rámci dokumentácie, ale to je len vlastne nejaká aplikácia, nejaká trúba, ktorá vlastne ešte aj nejaké jedlo, takže máme na každý na všetky tie procesy, aplikácie a tie všetky komunika, tie všetky tam a všetkého nejaký reálny príklad. Ale to kolik ty teda dostavujou informace ze zmíněné v tom formátu Jangový nějakým a jejich povinností to transformovat na ten nativní formát a případně potom no, říct té aplikaci, že se má, že to má prostě. Ano, oni to dostávají aj ten zásob tam dvě formy toho, jak můžu dostat je změny konkrétné, buď jako vlastně pole kľúčov a nových hodnot, ale vlastne nejaké poli. A potom druhá možnosť je práve v prvom formáte toho Libyangu, kedy vlastne sami si mohli buď teda prekázať ten form, alebo je tam ešte ďalšia funkcia, ktorá vlastne sama iteruje cez tie všetky zmeny a potom sa vlastne dozvedia presne, že aká bola stará hodnota, aká je nová hodnota. Operácia vlastne na tom, čiže či bola tá nová hodnota vytvorená, alebo bola rozmazaná, alebo bola iba zmenená. A je vlastne ešte nejakú informáciu. No, ale není tam nejaká podpora, ve ktorú sa mnoho starších programy transformovala tie konfigurácie, ak to udržuje, to si stoja po hodnotu na tým. Transformácie do toho natívneho formátu taky musí udať tam kolega, tam je nejaký. Myslíte do nativního formátu CZPA? Ne, to je aplikace. No, to je úplně v ideálnom prípade vlastne tá aplikácia iba tú zmenu aplikuje. Čiže proste zmenila sa adresa, na ktoré má počúvať ten server napríklad. Čiže server by mal naozaj zmeniť tú adresu, na ktorej počúva. A v podstate nič viac. V tom ideálnom prípade. Ak tam je nejaký konfigurák, tak potom áno, ten plugin, áno, v podstate to je presne tá zodpovednosť, že má pretransformovať tie zmeny do toho formátu, akému tam aplikácia či bude to zmeniť. Že ste dal to zmeniť v konfe trošku? OK, no, takže to je v podstate, no... Ale ja to s tým spolu. Aha,
No, áno, tá to reflektuje, že to naozaj to vzdialené zbranie, čiže môžete mať aplikácie niekde lokálne na svojom počítači a viete sa pripojiť a cez SNS vlastne po sieti k tomu počítaču a nakonfigurovať tie aplikácie presne, ako by ste boli vlastne lokálne na tom systéme. Je tam proste podpora, samozrejme, nejaká autentizácia samozrejme cez aktivované SSH. Vlastne tá zmena konfigurácie tam prebieha a nejaký edit config, čiže tam vlastne posledujete akúbie zmeny, ktoré chcete spraviť a vlastne ten dopyto potom transformuje všetky tieto vlastne rozdielané operácie na reálne operácie toho systéma. Čiže tam, no, aby teda aplikované na lokálnom systéme, ale no, neviem, čo to vás tam neviem, ale teda na tom nefunkuje. A teda keď bolo pôvodne nahrnutý pre takú sociálnu konfiguráciu sieťových zariadení, ale už vlastne teraz je to naozaj všeobecné a ako ja vlastne pôvodne mal slúžiť vyslovene na PTNF-on, ale už je to všeobecné a používa sa to aj do tých protokolov na najrôznejšie aplikácie a proste z tých štandardizovaných modelov je už teraz proste strašná chyba a za to už sa vlastne rozbieha, takže potom byť potom odnáknuté aj proste do toho ešte firma time aj všetko, že máte sa vyhľadať tie ďalej konfigurácie, presne definované, je to standardizované, je to veľmi jednoduché. Neviem nejaký ten príklad, ak by to je, keď mám niečo z CIDREPE, tak ako to prebudla, no, nejakého stavu, neviem, atentizujete sa proste podľa tých nastavených parametrov a potom vlastne môžete skúšať vlastne tie operácie, či sa rozpala teda tá záchranná vedieť, aj tu zmenila, keď chcete tú operácie. A každá jedna z tých operácií je zmena konfigurácie, edit config, a to vlastne znamená, že tam je nejaká obálka, pri každej operácii a potom vy tam vlastne vložíte tú zmenu, ktorú chcete spraviť v tom XML. To vlastne, pokiaľ sa napríklad, že som tu mal ten príklad, tak aj napríklad kúne toto, tak vlastne to by vyzeralo, že teda to začnete XML na moment v SKD, potom vlastne nejaký potomok a potom to adresa a tam dáte úkolovú parametru vlastne tento streamery a to vlastne pošlete. A potom ten server to pracuje vždy, že aha, chcete zmeniť takúto konkrétnu hodnotu a to vlastne transformuje na toto volanie, no to je priamo, ale to si mohol byť, na toto volanie API CIDREPA, že teda túto konkrétnu hodnotu zmeň, to sa to dostane k tomu serveru, ten už proste spraví, čo má, máte tam teda nejaký kódek, že teda chce zmeniť tú adresu, spraví to, kde môže aj vrátiť nejakú chybu, teda v tomto prípade, k tomu tom serveru a on ju potom vlastne posunie späťne vám. Čiže sa rozhodnete, či sa to znamená mapikovať alebo nie, či sa neprečo nie. A vlastne tak to ten telefon sa potom dajú vyžiadať všetky stavové dáta, ktorá tá aplikácia vlastne poskytuje. Takže sa chcete vedieť o tom nejakom stave tých všetkých aplikácií a vlastne o vlastne tie hlavné výhody. Je to teda něco na způsob Windows Registru nebo principiálně? Já
si uložit to konfiguračních dát, takže vlastně by to sedělo. A akorát to mě si prezentoval, jak by tam vůbec za to možnosti ovládá. Jasně, je tam validace, samozřejmě, to je hlavně výhoda. A ty data jsou teda konkrétně uloženy jakým způsobem? Jaké binární databázy nebo? Ano, konkrétně vlastně v binárních souborech ta konfigurácia ta running je v souborech mapovaných v zamete, čiže aby tam ten disk prišli a dá sa vlastně to veľmi ľahko zmeniť, aby bol ten formát buď XML alebo JSON, ale vlastne najsimplejší je ten binárny formát náš, takže ten sa používa na základne. Takže obecně se dá říct, že pro změnu té konfigurace jsou vždycky potřeba speciální nástroje, kterého se stává. Není možný zachovat ten jenom ty funkce, nebo musím se stačit, tak který editor nedá se změnit takový. To je přesně to, co jsem ukazoval. No. To je přesně ono. Můžete. Je tam ta možnost se utědit tu rozhodu, co to je přesně z toho open authority, zvláštní textovou editor, ještě prosím po formátě, jaký chcete, na tom XML JSON, pripíšete rovnou tu uložitě a presne ako by ste editovali sa nejaký konfigurační súbor. A teda to sa je tá validácia. Zatám přidat nejak komentáře na těch tady těch konfiguračních problémů. Já jsem jasný, samozřejmě. Já jsem šancová, tak to je. Tu jsou asi nemožná se specifikovat. Ano, to vidíte. To je vlastně popis toho, co ta konkrétna vlastně tam má vyjakovat. A to je jako definice toho, proč v té konfiguraci třeba mám tu, kterou si mám dát, no. Abych to zároveň něco dohledal. A to je vlastně hlavní omezení registrů na Windowsech. Já vím, že se je tam prostě hromada hodnot nic neříkají tím a tím není možnost toho komentáře, tak jestli jste to nebylo říct přesně to stejný a zase to tam nejde komentovat. Já bych řekl, že to je právě definice tady toho modulu nebo čeho, že když si tam dám prostě elementy, které slouží pro popis, tak je tam má. Když si je tam nedám, tak je tam nemá. Ano, takže ak chcete popísať už konkrétnu hodnotu, ktorú nastavíte tomu zlu, to je teoreticky žádalo sa mnoho, čiže česne aj u XML vlastne majú komentáre, teda počesne si nemá komentáre. Tak, ak chcete XML, tak si vlastne viete priamo do toho popisáku vlastne komentár. Ale tak toto by mali ten primárny spôsob, ako vlastne vysvetlíte, čo tá hodnota má tam je. Už tá konkrétna hodnota na nej by vlastne až tak nemá moc záležené. Ale jde vlastně o to, že tohle by měl dodávat teda výrobce každého systému, který to použije. Ideálně. Ano, je byla už standardizovaný takový model na těchto pasivních aplikací. Ještě to, je to dneska každý je hodně a před chvíli, když tady byl podobný dopas, tak jste říkal, že modelo, nebo já nevím, co to byla, že název byla standardizovaný takový modelo, které ale teda vlastně implementovala potom do zvířete. A ta implementace že každý ten démon bude používat jenom konfiguraci přes toho a nemusí, ale potom třeba nějakou zajistit konzistenci v této konfiguraci. Co? To bude tak, že to bude to tak záleží, hovorím, dá se to tak spravit tak, že bude ten démon komunikovat a bude vlastně priamo zapisovat do toho konfiguračního súboru, či vlastně je ta konzistencia zaručená, je to dosť efektivní spôsob a akože nie ten optimálny. Ale hovorím, v podstate to je ten ideálny stav aktuálne, naozaj to je v podstate tak, že primárne ľudia, čo používajú, ktoré používajú kvôli tomu vzdialenému rozhraniu a to tam sa v podstate tomu neosiahnete veľmi iným spôsobom, tam musíte ale napojiť tú aplikáciu nejak na niečo, tam niečo proste nemôžem na pozíte pohľadu nejakým nejakom serveri, že proste tam ale musí tá pevná vedba medzi tou konfiguráciou a musí nám nejakú uložená to nejakom platformu na tieto subjeta alebo v tom postrojení. No, no. Mali byť. Myslím, že je na to repozitár vytvorený, priamo IPF. A
A teraz mám presne tú adresu, nepoviem to, ktorý máte na nete, vlastne keď dáte GitHub, jak model, som na IPF, tak to je prvý, myslím si, že na čo to bude. A stal sa vyvierajú, stal nechajú aj tie informácie, vlastne len nie open source, takže sa to môžem neviem stane, ale čo niekto na tej chváli, proste tie, čo prorozom, vlastne tam citlivý firiem, si spomiem, že máte si svoje vlastné modely a on sa tomu dosť podozenujú a v podstate čo sa z tejto nechádzajú na tento spôsob. Ale to si trebu je akože vysané všeobecnejšie, ale tiež vlastne pôvodne vzniklo práve na ten pokus o tom, čo vlastne bolo potrebné niečo také na systéme, aby sa to bolo dostať na internet po sebe a nahrávať to na nás. Existuje nějaký, řekněme, konkurenční přístup, který k tomu to, řekněme, že kdybych nechce začal vyvíjet systémovou aplikaci nebo demona, která potřebuje konci, tak bude tohle pro mě první volba, nebo mám z čeho se vybírat, anebo si vyberu vlastní informace. Když jsem pozeral, open source implementaci jsou, takže jsou nějaké omezené a jednoduché, myslím si, že naozaj to pomůže daleko nejvíc, co týká open source. Potom sú komerčné riešenia nejaká Yuma a nám dopočuli a ešte Config je to spolupované s nejakými jedna PLF a druhé vlastne Yumaverse a teda akože tam samozrejme presne aké oni komunikajú tie vlastnosti a tam aké majú vlastnosti tieto systémy úplne neviem, pretože som tým rozhodným nerobil vlastne komerčné riešenia, takže v tom človek nedostali bežne, ale čo mali dokumentáciu vlastne na stránke, tak myslím, že to konflikt nás čítal veľmi podobné veci, čo vieme mi tiež ten dôžadový komit. A no, v podstate všetko to zopačne tam čítal, tak akože si to tiež odporuje, takže akože myslím si, že rozhodne nerobíte zlať to vlastne, že to naozaj proste použijete, ale oni budú čo veľa aj pomôžete, Thank you.